Norbi, no povedz nám niečo, neškaj sa zabíjačky. Dobre, dobrý deň. Ja zabíjam teraz prasiatko, ja robím. Je 300 kg, ja som ho vyťahol, už som ho rozberal už. A teraz ideme pekať pečenie, teplé víno piť a budeme mulatovať, tancovať. Kočky prídu, z Bratislavy prídu Nemecka. Ešte mi oni zaplatia na hodinu 200 eur ešte. Norbi, kde máš oblek, aký si ješ kúpiť? Hugo Box, bielu košelu, kravatu, černé topánky, vyholím si hlavu, vysprejujem sa, všetko a dám si 9 pištol ešte. Ešte mám bavoráka. Počuješ, ty si mu takto nohu rozobral tomu Áno, ja som to rozobral. Jak, zubami? S rukami, s nožom. No. Budú aj húrky, aj klobásy? Aj bude húrky, klobásy, kaša bude. A frajerku máš, Norbi? Mám 10 žen a 10 panných dievčatov som mal, 20 žen. Ani jedna ma nevydržela. Dobre, povedz pozdrav, Norbi, a končíme. Dobre, pri televízii, ľaka to Šnorbert z Hurbanova.